Takže priatelia, vítam vás. Dnes nás čaká cesta z Košíc do Užhorodu a v Užhorode zoberieme klienta a odvezieme ho naspäť do Košíc na letisko. Začíname. Čiže dnes nám vyšlo aj perfektné počasie, takže sa lúčime s Košicami. Teraz sme ešte na pumpe a poviem niekoľko základných informácií. Cesta trvá približne 2,5 hodiny, s tým, že pol hodiny je minimum na hranici, čiže tie 2 hodiny, hodina 50, to je čistá cesta bez statia na hranici Vyšné Nemecké Užhorod. A potom tam sa stojí minimálne tých 30 minút. Väčšinou nie sú žiadne problémy pri vstupe na Ukrajinu. Horšie to je, keď sa vraciame, to znamená pri vstupe z Ukrajiny do Európskej únie. Tam sú väčšinou čakacie doby vyššie. Teraz natankujem. Mám rád túto sieť čerpacích staníc, pretože netreba ani vychádzať z auta a všetko sa dá ovládať cez mobil, takže odburali tento stres niekde sa pohybovať v radách a stretávať kopec neznámych ľudí. Toto sa mi páči, je to fajn. Priatelia, čiže zdravím vás z poslednej dediny pred hraničným priechodom Vyšné Nemecké, to je Krčava. A na colnicu je to nejakých 5 km, ani nie. V podstate chýba nám posledná zákruta, kde už budú stať kamiony. Čo je zaujímavosťou týchto dedín je, že v tejto aj v tej predošlej sú staré čerpacie stanice, ktoré už vlastne nefungujú, a ktoré kedysi niekto postavil, neviem, či sa stávali ešte za socializmu, ale pravdepodobne áno, a teraz už sa nevyužívajú. Takýchto staníc tu je viacero opustených, že je to zaujímavé, že kedysi sa takéto stavby tu nastávali, na každom rohu, a teraz je to vlastne nevyužité, len takto akože stojí a nemá to žiadny ďalší účel. Mohli by tam postaviť napríklad nejaké rýchle občerstvenie alebo nejaké občerstvenie alebo niečo také. Myslím, že by to aj išlo. Tak ľudí tu chodí stále dosť. Takže to. Že priatelia, došli sme na colnicu vo Vyšnom Nemeckom. Práve odbáčam. A tu sa už zaradím do pruhu pre auta s pasmi Európskej únie. Našťastie ten je úplne voľný a tie ďalšie pruhy, kde stoja ostatné pasy, teda Ukrajinci a ďalší, tak sú plné, že máme v podstate aj šťastie, že nás vybavia oveľa rýchlejšie. Čiže toto je výhoda mať európsky pas na tejto colnici. Hej. Že väčšinou tu nás stojí tých aut menej ako Ukrajincov. Verím tomu, že to nebude trvať dlhšie ako pol hodinu. Aspoň takto býva zvyčajne z mojich skúseností. Pripravím si ešte pas a technický preukaz. Čiže prešli sme cez Slovensku, colnú a pohraničnú kontrolu a teraz už vstupujeme na územie Ukrajiny, kde nás čaká ďalšia kontrola, čiže oni sú dve a v rámci tých dvoch sú ďalšie ako dve. Hej, čiže colníci a policajti. Aspoň takto je tu aj z ukrajinskej strany, aj zo slovenskej strany. Super priatelé, takže som prešiel cez colnicu, trvalo to zhruba 30 minút a už som v Užhorode. A pomaličky budem pokračovať teraz do mesta, kde si dám krátku pauzičku a potom vyzvihnem klienta. Takto to tu vyzerá. Je krásny slnečný deň z jednej aj z druhej strany a za nami je colnica, pred nami je Užhorod. Tu niekde je to medzinárodné letisko, ktoré je momentálne uzavreté. Priatelia, čiže ako vidíte, takto jazda Užhorodom pondelok ráno. Je tu úplne pokojne, hej, ľudia idú z práce do práce, cestujú hore dole. Najkrajšie na tom je to, že je vlastne dneska slnečný deň a
tie lúče slnka dávajú taký hrejivý pocit. Čiže za mňa zatiaľ všetko v poriadku. Priatelia, čo sa týka prechodov cez križovatek na autách, kde sú semafory, tak je to podobné ako v Amerike. Na červenú môžete prejsť bez toho, aby sa zobrazila zelená. Hej, v podstate jedine, čo musíte dať prednosť, je prednosť chodcom, ale inak môžete ísť na červenú. Priatelia, čiže zaparkoval som tu v tejto malej uličke pod Užhorským hradom, hej, a teraz sa idem povedať tu na troška s parkovacím automatom. Super, priatelia, takže vybavil som to, čo bolo potrebné, a teraz idem tu na jeden taký veľmi esteticky dobre správenej kaviarne, ktorú som si vyhľadol už minule, a majú tam fantastické croissanty a kávičku, tak si zatiaľ pochutím na týchto dobrotách, a aby som vám ukázal, ako to tu vyzerá. Je to tu asi takéto, hej, tu na zadu je taký ten kostol a to môžete navštíviť aj vo svojom voľnom čase potom. Takže toto je tá kaviareň, ktorú som vám spomínal, že sa chystám teraz navštíviť. Hej, teraz to asi tak. Je tu sedenie na ulici a je tu kopec slnka, no a vnútri je to tiež fajn. Takže takto vyzerá to, čo som si objednal. Dneska mám dietu, čiže je to len takáto maličkosť, ale ako ten zážitok sedieť tu je celkom super. Hej. No a priatelia, takto vyzerajú toalety v ukrajinských kaviarniach, čiže je to fakt na úrovni. Čiže ak máte radi históriu, tak tu je takýto Užhorodský hrad, opevnená pevnosť, kde sa môžete dostať za 400 hrivien a pozrieť si históriu celého transkarpatského regiónu. Tak je to celkom dobrý zážitok. Takže dnes potrebujem v Užhorode okrem iného zohnať aj ukrajinskú simku, alebo lepšie povedané eSIM, pretože môj mobilný operátor čaržuje 5 € takmer pri každom vstupe len za nejakých 500 MB dát. Čo mi troška príde vysoká cena, ale OK, také sú ich podmienky, tak ich rešpektujeme. Takže z toho dôvodu zháňam nejakú ukrajinskú simku. No zatiaľ som nenarazil na nejaký obchodný dom alebo nejaké predajné miesto, kde sa zdržiavajú títo operátori. A je tu naozaj pekné prostredie. Takéto mačacie hlavičky. A dneska vyšlo aj počasie slnečno, takže to je super. Pokračujeme v ceste. Takže tu akurát prechádzam a niekto tu niečo vo dvore spaluje. Hej, a je tu potom takýto krásny kostol, kde sa idem pozrieť za túto bránu, čo tam je. Jedná sa o takýto kostol s kláštorom. Tam je vzadu miesto, kde sa niečo spaluje, a tu je také maličké námestičko, kde sa ľudia zvyknú zlukovať a fotiť pred týmto kláštorom, ktorý je kostolom, ktorý sme si pre chvíľu ukázali zozadu. Po určitom čase sa mi podarilo získať eSIM-ku, čiže môžem telefonovať krásne za nižšie poplatky tu s ľuďmi. A no, je to tu paráda, ako všade sa tu niečo predáva, hej, nejaké čebureky a podobné domáce výtvory, takže pokračujem ďalej. Cestujete na Vianoce domov do Užhorodu alebo ďalej, máme pre vás skvelú ponuku, ktorá vám ušetrí nielen čas, ale aj kopec energie a nervov. Naše taxíky vás odvezú pohodlne z košického letiska alebo stanice až priamo sem do centra Užhorodu, respektíve môžeme ísť a odviezť vás aj do ďalších miest na západnej Ukrajine, kde je situácia pokojná a naše taxíky sú klimatizované,
sú to nové autá, kde máte zdarma nápoj, internet, takže maximálna pohoda pri vašej ceste, bez stresu a nemusíte stretávať kopec ľudí v autobuse a v vlaku, ale pokojne vás prevezieme od dverí k dverám, tak aby ste si tú cestu zároveň aj užili. Svoju cestu si môžete zarezervovať vopred cez naše stránky luxi.sk. Priatelia, čiže už len taký krátky vstup. Ukončujem návštevu Užhorodu a vlastne končí sa moja prestávka a ja teraz pokračujem ďalej po klienta, ktorého veziem do Košíc na letisko. Priatelia, takže sme tu v Užhorode pred hotelom Apartel a pôjdeme do Košíc. To je tamtým smerom. Tak dorazili sme na košické letisko a chcel by som vám ešte ukázať mojich dnešných hostí, ktorými sú Daniel a Viktória zo Švajčiarska. Daniel, what was the trip for you? Miro, thank you very much for really very safe and smooth trip, very interesting because you showed us also country and also you told a lot of things about Košice, and it was really cozy trip and safe trip and really fantastic trip. Thank you very much anytime again, and it was really easy for us to book this through the website. It was really everything super. Okay, thank you very much. Thank you, Miro. And you, Victoria? Щиро дякуємо нашому Міро за таку чудову подорож. Вона була спокійна. Щиро дякуємо за підтримку і за гарний настрій. Я рекомендую. Ďakujem krásne. OK, takže sami ste sa mohli presvedčiť, že cesta z Košíc do Užhorodu alebo z Užhorodu do Košíc môže byť aj príjemne strávený čas a bez stresov, z prestupov a čakania v rôznych kolónach. Takže verím, že sa vám toto video páčilo a ak je to tak, tak nám dajte like pod toto video a budeme radi za každý komentár. Ak máte nejakú otázku, kľudne sa pýtajte alebo čokoľvek nám napíšete, budeme radi aj za túto formu spätnej väzby. Ďakujem, majte sa a niekedy na budúce, dovidenia.